Ahojte, nachádzam sa na Neresníckej ceste 12. 12. Magpie Automotive, Jan Straka, Detailing, štúdio. Janči je vlastne asi najstarší, alebo prvý človek, ktorý mal naše produkty, hej. Toto je Janči v plnej kráse. Prvotný, nazdar. No a v podstate... Prvotný. Inak by si to mal povedať. Nie, tak... My sme spolu vymýšľali prvé veci. Prvé veci, áno, áno. Prvé testy. Slick look, úžasný a Sigtire. Áno. Takže to sú tie veci, ktoré máte radi, pretože sme ich urobili spoločne, podľa požiadaviek našich aj podľa požiadaviek vašich. No a čo si povieme o Jančim? Tak vlastne máš detailingové štúdio vo Zvolene, venuje sa prevažne nie vlastne umývaniu, ale venuje sa len detailingu. Len lešteniu. Vyslovene leštenie a interiéry, tepovačky a tak, podobné srandy. Podobné srandy. Momentálne tu máme aj nejaké dva autíčka, oktávku a čo tu je? Škoda? Kodiak. To sa robilo niečo teraz na tom kodiaku? Alebo? Folie. Lepili sa folie na okná. Folie vlastne? To zabezpečí. OK, takže nerobíš to priamo, ale... Mám externého človeka, ktorý ku mne chodí a dokáže nalepiť folie, prípadne PPF-ky, ochranné folie, vymyslieť nejaký polep, celoprevlek a tak ďalej. Takže aj tuningovú sféru teda. Tak. Nie len začierniť, zatmaviť, jasné, ale ešte aj prevlek urobiť teda. Hej, aj nejaký. Na oktávke sa maska lepila do čiernej. Jasné. A na oktávke vlastne čo sa dialo? Octavia, typické bazarnické auto, dovoz, ktorý pôjde na predaj, to znamená vyleštiť, vytepovať, nalepiť fólie a môže to dať ísť. Dať ho do pucu. Takže Janči sa stará zároveň aj o bazarové autá, pokiaľ ich treba vyčistiť, vytepovať a vlastne príprava pred predajom. Ja si myslím, že to je tiež jedna z možností, ako si zabezpečiť klientelu, pretože pokiaľ to auto sa urobí dobre, tak ten zákazník sa bude vraciať. Buď či je to ten klient v rámci toho autobazaru, alebo aj keď sa to auto predá niekomu a bude spokojný s tým, ako vyzerá ten interiér, exteriér, tak môže ponúknuť tej službe jemu. Nájdem, ale trošku neskôr. Jedna dvojka? To znamená, neviem, ešte tu mám hodina. Druhá dvojka? Zhruba dáka hodina. Je tu zopár pohárov. Za čo sú tie poháre? Za ten vrak, ktorý je za plachtou. No poďme si pozrieť ten vrak ešte, keď sme tu. Taká akože nejaká ochutnávka, dajme tomu, alebo ochutnávka do ďalšieho vlogu. Dobre, k tomu vieme niečo povedať, alebo... Strašne veľa, ale čo by si chcel počuť? Strašne veľa, dobre, tak jedná sa o Lexus GS 430, pravdepodobne jediný na Slovensku v takej verzii, alebo... Upravený, a... jediný Lexus upravený na Slovensku, GS 430, tak? Jediný takto radikálne. Radikálne, aha, okej. Okay. Lebo je aj v Lučenci ďalší a viem o jednom ďalšom na predaj, čo bol dovoz z zahraničia, už upravený. Jasné. Tam v rámci, na tom Lexuse, čo všetko sa dialo, akože kokos to asi sa nedá dať do takého, že vieš, že short, do takého shortu sa to nedá dať. Dajme si na to nejaký vlog na budúce, hej, že čo to je upravené, aký tam je motor, vlastne všetci vieme asi, aký tam je motor, keď je to 430. 4.3, 8 valec. Dobre, tak to si zrecenzujeme asi neskôr, lebo je to na dlhšie. Alebo keď akože chce niekto zdienenie, robíš aj tienenie, hej, po novom. Tak toto vieš. Tieniaca technika, Magpie, hej, pokiaľ by ste chceli. Ukážeš aj tú bombu, čo je vzadu? Dobre, pecka. Toto nie je daily, ale toto je... Bolo to daily. Bolo to daily, ale už nie. A čo sa stalo, že už to nejazdí daily teraz? Už som starý na to. Jak starý? Už som na to starý. Už ma to nebaví. Ale daily máme stále akože japonský pozitív. Daily máme stále Japonca, Accord 2.4, ale toto je už vyslovene len víkendovka. Víkendovku, ktorú môžete vidieť na rôznych zrazoch, na rôznych výstavách, tak. Najbližšie v Boľkovciach, na letisku.
to je teraz sobotu, 2.7. 2.7, takže keď to pozeráte, asi už to bolo, tak sa to stalo. Potom víkend na to Bardejov. Bardejov, Tuning Party Bardejov. Na celý víkend sa prevezieme trošku. Dvojdňová akcia to je, alebo? Akcia len v sobotu, ale ideme už na celý víkend, už od piatku. Takže sobota, Tuning Show Bardejov, Magpie tam bude, bude tam tento Lexus. Bude tam určite zopár, nie že zopár, každý rok vlastne sú tam super auta, takže tí, ktorí ste neboli Bardejové, tak určite sa zastavte. Určite odporúčam. A možno dobehneme aj my. Bez tanku, ale iba tak ako vizitor. Ešte, že by sme si dali nejakú otázku na Jančiho, že či vosk alebo polymer. Ja som stará škola, vosk. Takže za vosk. A voskuje sa tu konkrétne z? Z? Poďme si na to posvietiť. Môj najobľúbenejší produkt. Najviac používaný. Korytnačka? Áno, na pumpe, na slonovatke. Kamikaze Collection, ručne vyrábaný japonský vosk. Sám pán majiteľ to vyrába, mieša Infinity Vox, kde 53,7% karnaoby a zvyšok 46% je SiO2 keramika. Ale ako nedávaš to na každé auto, samozrejme? Nie. Je nie, to nie. Luxusnejšia je to vec? No. Podľa požiadaviek, samozrejme, zákazníka, klienta. Dobre. Brutálne to skočí. To s tým sa robí. Do piči. To môže, ako, to teraz nechcem, aby to zle vyznelo, lebo nemôžem porovnávať cenu aj všetko. Áno, áno, kľudne hovor. Ale to aj Projekt Dev môže ispačiť handry proti tomuto. Dobre, aká je cena za vosk? Cena 50 gramového vosku na pulte nejakých 170 eur. To je dosť. To je vlastne koľko? 50 gramov? Tých na 4 auta. 5, no 4, 5. 4 také kodiaky veľkosne. 5 oktávy možno sa dá spraviť. Pokiaľ sa robí exteriér, voskovanie s týmto voskom, aká je relatívna cena? Od 150 hore. Uh-huh. Len za voskovanie. Len za voskovanie. To znamená, že dekontaminácia, kolesa a tak ďalej. Je tam už ošetrenie tých kolies. Ošetrenie plastov vonkajších, pneumatík, čo robíme Sigtyrom. Uh-huh. Od Projekt Dev, to sa nám osvedčilo ako najlepšie a najtrvácnejšie. OK. No poď, Janči, ukážeme ešte ten tip na Sigtyr. Sigtyr osvedčené najlepšie, aby vám čo najviac vydržal. Nedáva to na penový aplikátor, ktorý ho extrémne veľa vpije. Obľúbený štetec od Swisswaxu, najlepší. Mám to v malej fľaštičke preliate na schvál s rozprašovačom. Malú vrstvu nastriekať. Hlavne, aby toho nebolo veľa. Nedáva toho veľa, roztrieť to. Ono krásne vidieť, že to pije tá pneumatika, kde staršia nebola ošetrovaná a tým štecom sa dokážeme dostať skutočne všade. Dobre, vyvarovať sa pravdepodobne mikrovláknovým utierkám, dosušovaniu, dotieraniu a týmto veciam, lebo zbytočne vlastne veľa vpijú tie handry do seba, takže... Handry vpijú veľa, určite to isté sú tie penové v podstate aplikátory, extrémne veľa dáte na ten aplikátor a zbytočne toho veľa miňate. To isté sú voskovačky aut. Niekto si myslí, čím viac vosku dá, že to je lepšie. To je blbosť. O to viac potom stiahnete do tej handry, horšie sa vám s tým robí. Áno. Na Nerestinskej ceste 12 zároveň naše produkty aj u Jančiho kúpite, takže nie len, že ich aplikuje, teda napríklad od nás Sigtyr, ale viete si aj od neho kúpiť, takže určite vám poradí, má naše produkty vyskúšané vlastne od základov. Ďalšie produkty sú v príprave, takisto som odnesol nejaké vzorky, takže máte sa na čo tešiť.